Takže čaute, ja vás vítam pri novom videu, dneska budeme točiť Farming Simulator. Sorry, že musím sa takto obeste som, lebo tu mám monitor, tu mám kameru, mám mikrofón. A viete, mám nové štúdio, takže trošku na hovno to bude, ale to nevadí. Keď si na tomto kanále nový alebo nová, tak určite daj odbev, lebo prídem k tebe domov v noci, 3 ráno a zabijem ťa. To myslím vážne. Takže dávaj tam ten odbev, aj like daj určite. A ja idem ťahať. Neviem, jak počujete ten mikrofón, ale... Neviem, jak počujete ten mikrofón, ale... Neviem, jak počujete ten mikrofón, ale to je jedno. Ste sa pýtali, že som taký noob, že som malý, tak môžete si tu všimnúť, že mám 3 rebit. Som najsilnejší z tvojej mapy, lebo mám 3 rebito. Takže... Nemusíte hovoriť, že som noob. Baby hotline. Only close look here. Baby hotline. Idem to tu šípkou spraviť, že si kúpim peta, lebo to mi tu bude do... Čo tam vyskajú? Ty vole, tam takomu šibe normálne. Si zaviem okno radšej. Počkajte. Dobre, zavrel som okno. Môžeme ďalej hrať. Takže ja vám tu spravím viac svetla. Nebo to 10 hodín ráno. Ale ne. Odpojú sa. Nie som najsilnejší s tvojím Chcel by som sa dostať do alej druhej. A vlastne ešte ľudia 50. A mám pocity, že vole, je to tu
tu naťaháme, Ale neznášam jednu vec. Ja neznášam jednu vec na tom samom simulátorovi, že vy keď chcete cvičiť, vole, a nemáte energiu. Vám vyskočí tá hovadina na tie roboty. To je na hovno celý. Zle spravili. Také to je. Aha. Mikrofon si dám tu dade. Si mám do mikrofónu. Píšte mi potom do komentárov, kde si mám do mikrofónu. Si ho dám tu. Nie, kde si ho mám dať? Takto? Počkajte. To si ho budem dávať. Takto si ho dám. Lek okuliare. No. Ok. Okuliare. Ororororo. No, jak okuliare. Ideme do ďalšej areji. Ale vlastne, keď už tam... Vlastne, aha, keď už sme v ďalšej areji, ja už nemôžem točiť ďalej. Dobre, takže ľudia, video je u konca. Bude ďalšie video, kde sa pokúsim dostať do ďalšie a ďalšie. Takže lajkuj toto video a daj odber, keď chceš vidieť ďalší diel. A ja sa s tebou lúčim a čusák, lúčim.